Mám pocit, že tu sústavne sa rieši len prioritná téma medvede. Aj z sns z koalície rieši do sústavne tému, ktorá vlastne nie je vôbec prioritná pre život občanov na Slovensku, pretože medvede sú, boli aj budú. A to, že sa tu niekto vyhovára na to, že Budaj ich nazval bylinožravcami a že zrazu sa všetci teraz máme okamžite dať do pozoru a báť sa, či medveď na nás nevyskočí z chladničky. Viete, tie medvede žijú vo svojom prirodzenom prostredí vždy aj budú. To, že zachádzajú do obydly a že vymetajú kontajnere, je dôkazom toho, že ľudia nechávajú potravu a odpadky pri košoch a tým pádom, keď ľudia húfne chodia do hôr a môžeme hovoriť, že na bicykloch a veľakrát aj nevhodným spôsobom hulákajú, vykrikujú v našich slovenských horách, to je práve že dôkazom toho, že tie medvedia. Medvede sa strašia, boja sa tým pádom logicky na oplátku zliezajú dolu do obydly, no a potom nachádzajú kontakty priamo s medveďom. To znamená, že nehľadajme za tým nič iné, iba nejaká obrana medvedia v rámci svojho prirodzeného teritoria a to, že nejaký vyplašený medveď narazil do cyklistu alebo do nejakého chodca, viete, to sa mohlo stať mne, to sa mohlo stať vám, to sa mohlo stať komukoľvek, tak nerobme z toho senzáciu a hlavne áno, regulujme, regulujme čo treba, ale nerobme z toho prioritnú tému číslo 1 na Slovensku, pretože tu máme ďaleko dôležitejšie témy, ďaleko prioritnejšie témy, ktoré majú mať za úlohu to, aby sa stabilizovala ekonomická situácia na Slovensku, aby sa stabilizovali ceny, ktoré stále sa ešte držia veľmi vysoko, aby boli zastropované ceny, pretože onedlho príde vyučtovania. Vo vyučtovaniach zrejme padne sanka mnohým za nedoplatky za elektriku aj za čo sa týka plyn. Tá cena regulovaná nie je. E, e, to, že potraviny nám mierne klesli, neznamená, že máme byť uspokojení, pretože to uspokojenie má byť celoplošné v rámci stabilizácie ekonomickej minimálnej mzdy, dôchodkov, dôchodkovej reformy na Slovensku a zastropovania samozrejme garancie sociálnych histór na Slovensku. No a s tým žiaľ na Slovensku zatiaľ bojujeme a nepomôže v tejto situácii a v zlepšení tejto situácie ani nový prezident.